Čaute ľudia na našom kanáli, prvé video na tomto kanáli. Je tu so mnou Adam. Čaute ľudia. A ideme hrať penalty challenge. A tento prehrá si musí dať túto hnusnú pálivú chili omáčku. Tak poďme na to. Dneska dostane pekný závodok. Uvidíme potom. Tak prvú penaltu začne kopať Tobias. Takže poďme na to. 4-4. Ja odštartuj. 3, 2, 1. Môže. Prvá penalta Tobiasová, ktorú... Áno! Ale kámo. Tam napal. Ale dobrá. Rodičko, staň. Takže zatiaľ winner. Uvidím. Môžeš! Oj. Do keľu, ale škoda. Musíme, nechcem jesť tú chili omáčku. Je hnusná. Uvidíme potom, kto bude teda prehrať. Takže ideš kopať. Máme 5 pokusov. Každý máme 5 pokusov. A ak bude remíza, tak nastáva rýchla smrť. Takže ideš druhú penaltu. A to nebola penalta, ale... A nedáva gól. Takže... Prepačte. Takže idem ja zase. Idem mu to vrátiť a dám mu pekný vinkel. Ľudia, dívajte sa. Idem to tam napáliť. Poďme. 3, 2, 1. Môžeš! Áno! Prehno. Dve Takže nezakončené ľudia, gólom. Zatiaľ vyhrávam zle. Zatiaľ on je preherca, takže vyhral som už teraz, lebo Druhá mi je to séria. jasné. Ideme na tretiu sériu, tak poďme. Dajte mi nejakú loptu. Chystá sa na prehru. Chystám sa na peknú výhru, takže Chytaj. môže? Môže. Poď. A to nebude gól, takže... Takže idem ja. A Zatiaľ to je 1-0 pre Tobia. poď. 3. Nedáš to. 1. A gól! Je to tam! Vyrovnané 1-1! Let's go! Remízka. Á, štvrtá séria. Hej, no. Štvrtá. Teraz to tam idem na ľudia napaliť. Tak. Že idem na to. A není to gól! Nevadí. Stále vyhrám. Ja vyhrám, lebo ja som lepší. Toto je šťastná lopta. Mal byť prvý gól. Takže idem to skúsiť druhýkrát za sebe. Teraz to nedáš. Áno! Desátá lopta. Posledná séria ide. Ľudia, ja som to vedel, takže pohoda. Berem si moju loptu. Nedá. Nebojte sa, nedá. Môže. Dobre, ideme kopnúť to. Ľudia, nejdeme to už zdržovať, takže poďme. Ale... Oj. Skoro tam bol, ale brankár vychytal, takže... Ukážeme si, kto vyhral. Poďme. Idem to tam napáliť. Brankár, musíš. A... Gól! Vyhrám túto challenge a ty si musíš dať chili na chips. Let's go! A ja ti dám. Priprav sa. Let's Dobre. go! Takže on je výherca, takže... Ukážem, pozriem sa To idem. Takže... Otvoríme. Daj mi na nejaký veľký. A dáš mi na ňom menej trošku. Tuto, takýto môže byť. No. Tak, idem. Podrž
Podrž si tento čips. OK, mám ho. Podrž si. Takto. Sa to leje, takže... Fuj, ty... A toto musíš jesť, tak poď. Poď, do toho, do toho. viac. Dáš A to. pripravte vodu. A tú Dobre. tvoju čistú dám, lebo, vieš, Dobre. čistá beter. Môžeš ísť za to, poď. 3, 2, 1. A už to je. Podáme mu takto vodu a uvidíme. Už to začína. Je to skôr také hnusné, ale dívajte. Zvláda to, dáva si vodu a týmto Som v pohode. čaute, asi už dneska ukončujem toto video tým, že som vyhral ja a na budúce sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute! Samozrejme vyhrám už ja.